tam je veľké koleso. Vyzerá to ako starý mlyn, ale nikto v ňom už asi nebýva. Ale býva. Ja som mlynár. Boli ste už niekedy v mlyne? Nie. Poďte, ja vám to tu ukážem. V mlyne sa melie obilie na múku a z múky sa pečie chlebík alebo koláče. A na čo je toto veľké koleso? To veľké koleso poháňa ostatné malé koliečka, aby sa tak nakoniec to obilie mohlo pomlieť. To je ako v pesničke. Urobme si aj my také koleso. Poďme! Poďme! Áno, poďme!